tento rok znova poradáme 4. ročník súťaže Dechtický guláš, kedy sme teraz dali výnimočné v júni, nakoľko v septembri tam máme oslavy 70 rokov výročia dýchovej hudby, tak sme to presunuli na jún. Teraz sme to riešili ve Farskom dvore, nakoľko v Premrade je to tu bezpečnejšie, nechodá nám tu auta ani nič. A je to spojené aj s takou nejakou, ani nie, že so zbierkou, ale chceme niečo prispieť na opravu kostola. Takže táto akcia vlastne je zameraná aj na nejaký príspevok na opravu kostola. Toto je mužstvo my štyre, Karáskovci, Blaškovci a Nádasky. Guláš na však prvé miesto, jaký by bol výherný, jednoznačne. Najlepší guláš, aký môže byť. Tu máme ďalšie mužstvo, Krcháci, sú to chlapci Machovičovci, všetko a spol. A takisto aj nevesta, podplukovník Gomáčka. Toto máme ďalšie mužstvo. Je to mužstvo Dechtické slniečko. Maskot hete Stanislav, vedúci, holec a poddaný. Určite sa im tu ľúbi, lebo už každý mali tanierik fazulovice. Na nesmieme zabudnúť aj naše najmladšie dôchodkyne a Martu a Milku. Dneska varíme parádny gulášik a dúfam, že vyhráme. Tu máme aj niečo, asi dochodci nám napiekli, keby náhodou sa guláš nevydaril, tak máme tu čerešnové buchty, máme pagáčky. Tu máme ďalšie mužstvo, je to Horný Šenk, Manca. Vidíme pán Durdy. Krčmár dneska si zebral nápoky voľno, aby mohol doj variť guláš, aby nás mohol doj podporiť. Tuto máme ďalšie naše mužstvo, je to MPE tým. Milí páni, áno, toto mužstvo sa prvýkrát zúčastňuje, tak dúfam, že jedna z medailí je vaša. S tým sme sem prišli. Máme tu ďalší tým, je to tým Dychová hudba Dechtičanka, zastúpený našim klarinetistom Drahošom a našima vernýma ženami. Dominik, chcel by som sa na toto štvrtém guláši opýtať, či si sol kupoval útvar voškov. Áno, bol som na Záhorí. Lebo prvý súťažný ročník, keď sme robili, ten guláš bol tak slaný, že by bol ešte podnes den vydržal. Vidíme, že teta Mária má už aj presilenú ruku. Vladko, teba sa pýtam teda, ideme na medaile? Jasné, že ideme na medaile. Ešte môžeme ísť na muziku. Do Špačiny do rána. Takže vyhráme medaile, ideme do Špačiny. Naša Gabika Poštárka a naša Štefka. Všimni ten guláš, to je celkom inakší. Aký to bude guláš? Ovadzí, prvé miesto. Veríme vám, že voľačo vyhráte. Dúfam, že prvú cenu. Lebo prvá nemôže byť jednoducho druhá. Ano. Ja keď bude posledná, tak bude prvá. Tuto by mal byť nejaký biologický guláš, by to mal byť nejaký. Biologický guláš, to sa dali dokopy, že Dechtické nevesty. Miško Šmehil, Natália Mancovičová. Práve oberajú ryby od kosti. Majú jednu z najdôležitejších robot. Tu máme hlavného šéfkuchára, ktorý nám pripravuje obecný guláš, pripravuje nám držkovú. Je to náš Radko. Samozrejme, každý rok ako porodca. Dúfam, že to bude tak, jak aj minulý rok, že to bude všetkým chutiť. No a tu máme našeho Jozefa. Je to muzikant, spevák a momentálne krájať cibule. Ja viem, že momentálne asi štípu oči. Vypadá to veľce dobre. Ešte tu má vôbec oči. Že je to odroda voláka sladkej cibule. No a teraz by som vám ešte chcel predstaviť Jožka Jakúbka, ktorý
nevarí síce guláš, ale varí fazulovicu. A verím, že je skutočne dobrá, lebo pritáhol sem aj svojho syna a aj svoju ženu Vierku. Ešte svekra čakáme, čakáme svekra ešte. Ale verím, že príde. Jožko, jak sú navarili? Jak ti chutí? Ja, mne vynikajúco. Keď chceš, môžeš zakostovať. Jaká je tá fazulovica? Výborná. Jedla si? Nevesta je nevesta, musím povedať, áno. Míná sa to trošku? Áno. Bola namočená celú noc, tá fazula, no ohromná je.